V tejto časti, kde sa učíme JavaScript Raw pomocou hry Ozaria, konečne niečo napíšeme do editora. Názov levelu je hľadanie mamy. Moja mama je niekde tu v horách, musím nájsť jej vežu a zistiť, čo sa stalo. Cieľom tohto levelu je naučiť sa písať do editora. Vidím pred sebou šál, ktorý patril mame, zavesený na vetve stromu. To znamená, že asi šla touto cestou. Aby som sa k nej dostal, tak musím napísať nejaký kód a ten kód je hero, to som ako ja, bodka. Tak sa oddeluje objekt od toho, čo má robiť, od metódy a metóda je choď hore. Tak sa dostanem iba po túto prvú značku. Takže musím to ešte všetko zopakovať, aby som sa dostal až po ten strom a spustiť. Level je skončený. Precvičili sme si písanie do editora.